Tak začnem modlitbou, dobre? Zostaňte sedieť, sme nerobili lomos, ale budem sa aj za vás a za nás modliť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Nebeský Otče, ďakujem Ti za tento večer, lebo nič sa nedeje náhodne a Ty chceš, aby sme dnes večer tu boli s Tebou a aby sme sa tak ponorili do Tvojej prítomnosti. Tak ťa prosím o Tvoje požehnanie blízko, do Tvojho Ducha Svätého, lebo Božie slovo nám hovorí, že my veľakrát ani nevieme, ako sa máme modliť, ale Duch Svätý prichádza na pomoc našej slabosti. Tak ťa prosíme o Ducha Svätého, aby prišiel na pomoc našej slabosti, aby sme prenikali do tajomstva modlitby, toho rozhovoru, tej blízkosti Tvojej. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem pekne. Františka Smelnice. 9. marca má meniny. Moji blízky si zo mňa uťahujú, keď je 9. marca, tak mi blahoželajú k meninám. Hovorím, však ja nemám meniny. Akože nemáš? V kalendári je Františka. Áno, ale nie František, ale tým našim slovenským skloňovaním to niekedy ide. Dobre. Chcem začať takou jednoduchou otázkou, aby ste si ju sami položili. Koľký z vás ste sa už niekedy modlili za to, aby sa zmenil niekto iný? Nedvíhajte ruky, ale asi by sme všetci zdvíhali. Koľký z vás ste sa modlili, aby sa niekto zmenil? Možno rodičia. Možno otec. Veľakrát to býva, aby sa otec zmenil, najmä keď sú nejaké ťažkosti. Možno súrodenec. Alebo kamarát. Možno niekto, kto vám veľmi ublížil, že ste pocítili, že som kresťan, veriaci, tak ja mu nebudem želať zle, ale budem sa za neho modliť, aby sa zmenil. Alebo niekto, o kom to v takom jazyku hovoríme, že to s ním jednoducho už nedávame. Je to veľmi prirodzené a všetci to robíme. Aj ja. Že prosíme, Pane, zmeň ho. Alebo Pane, otvor mu oči. Alebo Pane, daj, nech to konečne pochopí. Pritom si ale neuvedomujeme jednu hlbokú pravdu, a to je nadpis, že modlitba nie je nástroj, ktorým meníme druhých. Ale modlitba je miesto, kde Boh chce meniť nás. To je úplne niekedy možno až na ruby poprevracané, lebo a možno od malička sme nauknutí, že ideme sa teraz modliť za rodičov, teraz sa ideme modliť za maminku, teraz sa ideme modliť za pána farára, teraz sa ideme za niekoho. Stále, že prečo? Aby sa zmenil, alebo aby ho Pán Boh požehnával. Ale modlitba nie je nástroj, ale je miesto, kde Boh mení nás. Žijeme vo svete, ktorý nás učí, že zmena prichádza zvonka. Ak sa zmenia okolnosti, tak budem šťastný. Ak sa zmenia ľudia okolo mňa, tak budem spokojný. Ak sa zmení svet okolo mňa, tak budem tiež šťastný a pokojný. A tak sa snažíme meniť veci okolo seba. Že robíme to tak, že diskutujeme, argumentujeme, presviečame, niekedy dokonca aj bojujeme s tými druhými, lebo ja vám dokážem, že ja ho dokážem zmeniť. Som tu medzi vysokoškolákmi, tak aj z mojej takej praxe kňazskej je, že keď sa mladí spolu chodia a ten napríklad chlapec má vlastnosti, ktoré by nemal mať, tak tá snúbenica povie, pán farár, ale ja ho zmením. Ja ho zmením. Je aj taká ironická poznámka. To asi viacerí poznáte, že pred sobášom dievča pevne verí a dúfa, že sa chlapec zmení a chlapec pevne dúfa a verí, že sa dievča nezmení. A ani jedno, ani druhé sa nenaplní. Že stále bude taká mladá, pekná, usmievavá, tenučká, štíhlučká a ten zase, že ja ho zmením.
Takže aj tie argumenty, alebo tie nástroje, ktoré k tomu používame, nie? Že niekedy sú to až také, že presviečame, diskutujeme. Ja si pamätám aj na niektoré také aj ja teda, keď som bol 10 na strednej škole, že až také argumenty, že, lebo ja a potom na vysokej, keď som bol na teológii, že mám to naštudované, vás presvedčím o tej pravde, že ako je to cirkev a Boh a tak ďalej. No a keď sme veriaci, tak pridávame k tomu ešte jednu vec. A to je modlitba. Že diskutujeme, presviečame a ešte je modlitba. A často ju používame nesprávne. Ako keby sme Bohu hovorili, Pane, ja viem, čo treba spraviť. Prosím, urob to. Ja ti poradím a ty to urob. Lebo ja viem, čo máš urobiť a ja ti to v modlitbe chcem tak nadiktovať. A Boh veľakrát mlčí. Alebo sa vám stalo, aj mne sa stalo, že Boh koná úplne inak. Že my sme ho niečo prosili a nie, že on to nevyslyšal. Presný opak. Nie preto, že by nás nevypočul, ale preto, že vidí hlbšie. Vidí, že najväčší problém nie je tam vonku, ale najväčší problém je tu, v mojom srdci. A to, čo vám chcem ponúknuť dnes, je, že taký pekný príklad, podobenstvo, je práve podobenstvo, ktoré všetci poznáme, že o marnotratnom synovi. V Lukášovom evanjeliu 15. kapitola. Že Pán Ježiš nám dáva taký nádherný obraz, príbeh o marnotratnom synovi a poznáme ho veľmi dobre. Mladší syn odchádza, zlyhá, padne na dno a vracia sa. Nejdeme, poznáte. A otec mu beží naproti, objíma ho, vracia mu dôstojnosť. Ale dnes sa pozrieme ešte na niekoho iného. Na staršieho brata. On nikam neodišiel. Zostal doma. On je ten dobrý. Však to ten mladší všetko prehajdákal. A predsa, keď sa jeho brat vráti, on sa nedokáže radovať. Je plný hnevu. Je plný výčitiek otcovi a plný porovnávania. Ja som tu, verne ti slúžim, neprevinil som sa proti žiadnemu príkazu, neprestúpil som, ale tento tvoj syn, porovnávania. A všimnite si, to evanjelium hovorí to podobenstvo, že nechce vojsť do domov, zostáva vonku. A teraz táto otázka. Kto v tomto príbehu viac potrebuje sa zmeniť? Ten, kto zhrešil, alebo ten, kto má zatvrdnuté srdce? Čiže tento príbeh nie je len o hriešnikoch, ktorí, že takáto je radosť v nebi, ktorí robia nad hriešom, ktorý robí pokánie, ale ona je aj o nás, okrem toho, že sme hriešnici. O nás, ktorí sme zostali doma. Veľakrát sme možno aj na to takí hrdí, že ale ja verím Ježišovi, ja som ten, ktorý, ja to dám. A naše srdce sa možno nezmenilo. A čo robí modlitba? Modlitba nie je mágia. Modlitba nie je nástroj na ovládnutie reality. Že jednoducho cez modlitbu ja budem pôsobiť, aby sa toto všetko zmenilo. Že tam je veľmi blízko potom k manipulácii, nie? Lebo vtláčam Pánu Bohu, že ako to má urobiť. V presvedčení, že ale Pane, ale ja to myslím dobre. A to nemusí byť, že nesprávne, že jasné, a ja keď sa modlíme sa dosť dobré veci, ani si neviem predstaviť, že by som Pána Boha prosil o niečo zlé, lebo Boh nikdy nepožehná zlo. Ale modlitba nie je na ovládanie reality, ale je to stretnutie. A pri stretnutí sa dejú 3 veci. Prvá vec je, že modlitba ma odhaľuje. Hovorím o tej naozaj modlitbe srdcom, že modlitba ma odhaľuje. Lebo keď stojím pred Bohom v tichu, bez výhovoriek a bez masiek, tak začínam najprv vidieť pravdu o sebe. Vidím svoju pýchu, vidím svoju netrpezlivosť, svoje súdenie druhých, svoju tvrdosť, aj svoje túžby, očakávania. A zrazu si uvedomím, že problém nie je len v tom druhom, ale v tom pravom svetle poviem, že počkaj, a za čo sa to modlím? A prečo to takto hovorím? A čo tým chcem dosiahnuť? Nie, že tak začínam vidieť seba, takú pravdu o sebe, že je to v poriadku, za čo sa modlím. Že je to, a keď to Boh vypočuje, tak budem naozaj šťastný a spokojný.
Že ja som to dosiahol, že ja som Pána Boha prinútil, aby konal. Takže preto ten taký prvý veľmi dôležitý krok pri modlitbe v tomto stretnutí je, že tam sa veľmi tak, že tam sme pred Pánom Bohom úplne obnažení. Že tam poznávame seba. A to je v poriadku. Že to je také znak, ovocie dobrej modlitby, že tam spoznávame pravdu o sebe. Prečo? To je dôvod, prečo sa modlíme. Že niekto povie, ja sa modlím len, keď hrmí, lebo niekedy sa doma modlíte. Na náboženstve sa pýtal, že kedy sa doma modlíte. Tak keď hrmí. Vtedy mamka. Lebo inak nepotrebujeme Pána Boha. A práve toto je, že spoznávame v tej modlitbe, že prečo sa modlíš, prečo potrebuješ modlitbu. Lebo potrebujem stále počuť a poznať pravdu o sebe. Druhá vec je, že modlitba ma premieňa. Ak vytrvám, niečo sa začne meniť. Nie hneď a nie dramaticky. Niekedy aj dramaticky Boh koná tak, že to neočakávame. Ale častokrát je to postupne. Napríklad, že začnem reagovať pokojnejšie. Začnem možno viac veciam rozumieť. Začnem odpúšťať. Ale nie preto, že som silnejší. Že modlitba ma robí silnejšou. Ale preto, že Boh vo mne pracuje. Že Boh spôsobuje, že vo mne pracuje. Tak preto je to také dôležité, že modlitba ma premieňa. Preto sa niekedy bojíme modliť. Lebo ja sa nechcem zmeniť. Ja chcem zmeniť tých druhých. Viete, že nech sa všetci zmenia, ale Páne, nech ja som taký, aký chcem byť, alebo aký som teraz. Že čo, ja nemám čo meniť na sebe. A keď, tak len nejaké kozmetické veci. Hej? Že povedzme si, že niekedy sa bojíme takej naozaj modlitby odovzdanosti. Odporúčam, Dolindor Votolo, modlitba odovzdanosti, lebo Boh potom vezme moje slova vážne. A to sa niekedy bojíme, že Pane, premeň ma, zmeň ma, aj to zaspievame, prosím ťa, premeň. Ale to tak, ako zaspievame si, hej, zatlieskáme, aké to bolo pekné, ale dúfam, že Pane to nemyslíš vážne, že ja sa nechcem meniť. Hej. Ale Boh, vlastne keď prosím modlitbe, tak Boh mne začína, my želáme, aby Boh vo mne pracoval. Hej, preto modlitba ma premieňa. A potom dôležitá vec je, že modlitba ma približuje k Bohu. No a čím som bližšie k Bohu, tým viac sa mení môj pohľad. Lebo to už nie je len môj pohľad, je taký Boží pohľad. Zrazu začnem vidieť druhých tak, ako ich vidí On. Lebo som bližšie k Bohu. A viete, Boh nevidí len chyby. Boh vidí človeka, ktorého miluje. Že my veľakrát, že vidíme toho chyby. Nie? Pozrite, Božie slovo, ja dúfam, že ste milovníci Božieho slova Svätého písma, že keď je farizej mýtnik v chráme, tak ten farizej, tu som a ja nie som tak, ako tam ten mýtnik, ja som iný. A ten mýtnik vidí seba v pravom svetle. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Nezjavuje, v modlitbe zjavuje sa mu pravda o ňom samom. A ho premieňa. Lebo povie Ježiš, tento odišiel ospravedlnený. Ten našiel Božie zaľúbenie. Takže modlitba ma približuje k Bohu a vtedy začína meniť svoj pohľad a začína vidieť druhých tak, ako ich vidí Boh. Toto je moja túžba, nie? Že v modlitbe chcem, že Pane, ja chcem pozerať na svet tvojimi očami. Zase nejaká pieseň to hovorí. Že nauč ma pozerať na svet tvojimi očami. A k tomu ešte jedna vec, že tu na medicíne a na takejto fakulte je to náročnejšie, ale predsa to poviem, že možno si myslíte, že ja chcem meniť svet, ja chcem, aby bol lepší. A to aj od vás chcem. A ja chcem, aby bol svet lepší a ja chcem meniť svet. Ale počúvajme ešte takúto pravdu. Najviac zmeníme svet vtedy, keď sa budeme usilovať o vlastnú svetosť. Niekedy budeme kričať hlasnejšie a kričte ešte hlasnejšie. Kto si tak aj vravil, že kričte, nech sa nás boja. Hej, Múro kričal. Musí sa nás báť. Hej, to musíme. Toto nie je, že musia sa nás báť. Hej, poznáte to. Že nebudeme meniť svet tým, že a budeme kričať že čím ja hlasnejšie. A nie ani vtedy dokonca, keď budeme mať viac argumentov. Ani nie vtedy, keď budeme mať viac moci. Ja sa niekedy bojím, že
keď som v takých stretnutiach, že ale keď my sa dostaneme k moci, toto ma tak niekedy ľaká, že viete, že a keď my sa dostaneme k moci. Ale ja som presvedčený, že my hovoríme, keď budeme svätí. A to nie je niečo nedosiahnuteľné, lebo viete, čo vám chcem povedať, že svätosť to nie je dokonalosť. Teraz nemyslím, že vyhlásený za svätého. To je, áno, ty už sú po smrti. Ale pre mňa svätosť aj pre cirkev je, že je to taká každodenná vernosť v malých veciach. Že napríklad taká vec, že byť pravdivý. Byť pravdivý. Ja som pred pár týždňami platil pokutu. Ja som šiel rýchlejšie. Aj v obci. Našťastie nešiel som nejako veľa, ale šiel som. Namiesto 50-62 polícia. A bolo to milé. Milé, lebo som zastal v reverente, išiel som na svätú omšu ráno o 7:30. Kto vám bude ráno o 7:30 v nedeľu? Hej. Iba policajti varali, nikto, prázdna ulica. Hej. Prišiel policajt, pozrel, pochválený Pán Ježiš Kristus, pán biskup. Na vekiamu. Viete, čo ste som? Viem, čo som rýchlejšie. Prišla policajtka, že pochválený Pán Ježiš Kristus. No, ak by sa prišiel, poď sa pozrieť, biskup. A vravím, čo? Vravím, som si vedomý, áno, platím, lebo šiel som tak, ako aj keď neriskoval som, lebo šiel som 62, nie 162 a prázdne cesty, ale byť pravdivý. Viete, že veď na tachometri som mal, myslím, že 52, to nebolo určite toľko. Viete, že to je vernosť v malých veciach. Byť pravdivý. Hej. V rôznych situáciách. Viete, že koľkokrát sme postavení pre také malé klamstvá. Kedy si prišiel domov? Čo si po 10:00? Ja, 11:30, veď máš pravdu, veď po 10:00, ale hej, je to rozdiel. Ale veď neklamal. Hej. Jeden náš pán profesor je taký známy tým, že išiel na jedno stretnutie, ktorý ste z východu viete, že najprv je Poprad z východu, keď idete, a potom je Ružomberok. No mu volali, pán profesor, mám vás čakať, kde ste, lebo už meškáte. Som pred Ružomberkom. O hodinu volali, kde ste, však som povedal, že som pred Ružomberkom, ešte len vychádzal z Popradu. Mal pravdu, bol pred Ružomberkom, len hodinu. Viete, že toto sú tie také naše malé klamstvá, že my čo si tak zatajíme. Byť láskavý v tých drobných veciach. Koľko vás to stojí síl byť láskavý? Viete, ako ja s takým očakávaním radostným na vás hliadam? Keď vy prídete do praxe, toľko láskavých lekárov a ďalšie odbory, vy budete meniť svet. Tým, že budete vy láskaví. Hoci niekto iný bude nevrel. Príde k vám, veď to aj ja zažívam, príde nabrúsený pacient, bude nahnevaný na celý zdravotnícky systém Slovenska. Hej. A možno bude aj v pravde. A vy budete unavení, lebo tam budete 8 hodinu. A vy budete láskaví. Toto je svetosť. Nie ste dokonali. Ani ja. Ale si poviete, nevybuchnem. Hoci máte na to 100 000 dôvodov, že poviete, pani zlatá, veď ja za to nemôžem. Čo? Ja tiež tu sedím od rána. Čo si myslíte, že ja tu ležím? Že byť láskavý. V malých veciach. Každodenne. Odpustiť. Odpustiť. Pre mňa jeden najväčší dar, ktorý nám Pán dal. Schopnosť odpúšťať. Iba dve bytosti odpúšťajú. Boh a človek. Diabol neodpúšťa, ani anjeli. To nevedia. Odpúšťa Boh a človek. Nádhera, nie? Že my sme Boží. Že Boh nám dal schopnosť odpúšťať. My dokážeme povedať, prepáč, odpust. Viete, koľko vecí sa dá vyriešiť odpust? Ak ste to zažili, tak viete. Alebo slúžiť. Slúžiť druhému. A toto je to, čo hovorím, že nás mení. Že možno povieme, ja chcem zmeniť svet. A ja som myslel, že keď budem ja mať tú moc meniť nejakú riaditeľa a tak ďalej, nemocnicu alebo iné organizáciu, aj cirkev, tak koľko sa dá urobiť. A ja vám ponúkam, že v modlitbe my sa približujeme k Bohu a on nám hovorí, ja ti pomôžem, lebo budem meniť tvoje srdce. Ja nechcem meniť moje srdce, ja chcem meniť svet. Keď budeš meniť tvoje srdce, budeš pravdivý, láskavý, slúžiť a tak ďalej.
Možno si poviete, toto je málo. A ja vám hovorím, pre mňa je to revolúcia. A nie je to málo. Ale zároveň chcem upozorniť na nebezpečenstvo staršieho brata. Stále sa k tomu vráťme. Že nebezpečenstvo staršieho brata, najväčšie riziko pre veriaceho človeka je nie hriech. Hriech nie je najväčšie nebezpečenstvo. Ale zatvrdnuté srdce. Už rozumiete? Niekedy sa aj vysvetľuje, že prečo Ježiš hovorí, že všetky hriechy sa vám odpustia, ale hriech proti Duchu Svätému sa nikdy neodpustí. A ja som často, aj sa to pýtajú, že aký je to ten hriech proti Duchu Svätému? A mnohí hovoria, tí učiteľia duchovného takého života, že zatvrdnuté srdce, že tam nie, že ty nechceš, aby ťa Boh menil. Ty nechceš, že to je ako že viete prísť a povedať, Otče, zhrešil som a hanbím sa, prosím odpustenie, lebo som tu znova. Že toto nie je ten najväčší hriech. Že najväčší hriech je zatvrdnuté srdce. A pri staršom bratovi my vidíme, že on všetko robil správne. On bol poslušný. On bol, poviem, morálne v poriadku. Nie? On povedal, nikdy som neprestúpil žiadne svojich prikázaní. Že všetko robil dobre. Tak čo robil zle? Nemal lásku. Nemal lásku. Viete, že môžeme robiť veci presne a nemáme lásku. A bez lásky všetko stráca zmysel. Rozumiete, prečo jedna z najväčších vied je Boh je láska? Povie autor Jánovho listu 1. A tak, že aký si dávať pozor v tom staršom bratovi na súdenie. Pápež František hovoril, že nikdy neodsudzuj a nikdy nesúď a neodsudzuj druhého človeka, lebo nepoznáš jeho príbeh. Nepoznáš jeho príbeh. Takže môžeme byť aj napálení napríklad na svojich rodičov. Ale nepoznáme ich príbeh. Možno čím si tvoj otec prešiel, keď on mal možno 5 rokov zo strany svojich rodičov. Nikto to možno nepovedal, nezvoveril sa. Ja viem, poviete, to je jeho problém. Hej. Napríklad na porovnávanie. Porovnávanie to je jedna z veľmi takých zákerných vecí. A poviem, však viete, že ja som na sociálnych sieťach a niekedy sociálne siete nás nútia porovnávať sa. A my tomu niekedy podľahneme a to nás veľmi oberá o pokoj. On má, ja nemám, on to dokáže, ja nedokážem, on má Ačko, ja nemám a nemôžeme spať. Hej. Teraz trošku len poviem, že v duchovnom živote sa hovorí, že jeden z najhlúpších hriechov je závisť. Že to je hriech, z ktorého nič nemáte. Že keď ukradnete, tak aspoň niečo máte z toho, že ste ukradli. Viete, keď sa obžeriete, no tak aspoň som sa napráskal. Hej? A iné. Ale že závisť je jeden z najhlúpších, to učiteľia duchovného života hovoria, lebo sa prehadzuješ, hej, ten má a ja nemám a nic z toho nemáš. Viete, tým, že závidíte, ten úspech nemáte automaticky. Že jeden veľmi hlúpy. A koľko nepokoja, že to porovnávanie, hej, závisť. On má, nemá, dosiaľ, nedosiaľ, jeho vzali, mňa nevzali, on tam šiel, prečo mňa nevybrali, hej, toto. A potom ešte dôležité u nás v cirkvi, a teraz aj na seba, na hierarchiu, že pocit nadradenosti. Ale to môže byť aj, že také, že ja čo si viem, čo iní nevedia. Ja mám pravdu Ježišovi a vy neviete. Ja som zažil živého Ježiša a vy tomu nerozumiete, ale ja to mám. Hej. Čiže na to treba dávať pozor. V staroveku sa to volal gnosticizmus. Cirkev s tým veľmi zápasila. Boli situácie, to je 2., 3., 4. storočie, keď cirkev bolo viacej, na územiach niektorých viacej gnostikov, ako nie gnostikov. Gnoza je poznanie, je gnozis. To znamená, my máme poznanie, ktoré vy nemáte. Hej. My sme tí osvietení. A tam vznikajú potom sekty, ktoré zakazujú nie aj nebezpečenstvo v kresťanských, ale katolíckych komunitách, spoločenstvách, že ale ty tu nepatríš. To len pre týchto je. Ako ten človek, čo sa chcel dostať do jedného spoločenstva aj v Spojených štátoch a hovorili mu, že vieš čo, skús sa tak za to modliť, či naozaj tu patríš.
A tak o týždeň sa stretneme, že my sa budeme modliť, či tu patríš, lebo my sme takí, vieš, výnimoční, aj ty sa modli. Tak sa stretli a sa pýtali, že tak čo, povedal ti niečo Pán Boh? Hej, povedal mi. A čo ti povedal? No, že tu k vám nepatrím. Tak oni si tak vydýchli, že hej, toto ti povedal, hej, lebo že on sa už niekoľko rokov usiluje sa tam k vám dostať a nedarí sa mu to tiež. Viete, že toto je ten pocit nadradenosti. Viete, to je ten starší brat, že môžeme všetko robiť správne, nie? Nikdy sme nič neprekročili a pritom môžeme byť ďaleko od Boha. Niekedy povie, že je to vôbec možné? Môžu. A Ježiš hovorí, že pozor, tí, čo boli najbližšie zákona, aj zákonníci, on povie, to, čo vám prikážu, robte, ale podľa toho, ale ako konajú, ich nenapodobňujte. Lebo ich srdce je vzdialené. Moji perami Boh povie v starom zákone. Tento ľud ma ctí perami. Srdce je ďaleko. A oni robia všetko, čo ak treba. Hej, aj my môžeme tomu. Čiže preto tá modlitba je veľmi dôležitá, že preto som začal, ale teda v tých návodoch, že prvé, modlitba zjavuje pravdu o mne. Kto sa modlí a modlí srdcom úprimný, nikdy nebude pyšný, nie? Lebo to je pokorné srdce. To modlitba ma premieňa. A tak vám dávam aj takéto, že praktický návod. Výzva na každý deň. Dobre? Toto je, že výzva na každý deň. Každý deň krátka modlitba. Pane, ukáž mi, čo mám dnes zmeniť ja. Včera som bol na základnej škole vo Svite a bol také zvláštne, lebo obdivujem, je to štátna škola, kde sa dohodli, že pozvú 3 biskupov. Grécko-katolického vladyku Jonáša, mňa, rímokatolického a evangelického pána biskupa Petra Mihoča z Prešova. A sa mi páčilo také slová, ktoré povedal vladyka Jonáš. On hovoril, že asi viacerí tým žiakom hovoril, že asi sa vás rodičia pýtajú, keď prídete zo školy, že ako si sa mal, alebo čo bolo v škole. Hej, najčastejšie odpoveď, nič. Dobre. Hej. Ale on tak pekne povedal, že keby mohol odporučiť rodičom, tak skúste, ak raz budete rodičmi, takže 2 veci by sa ich vždy pýtal. Prvé, čo dobré urobili tvoji spolužiaci dnes? A že zostanete prekvapení, že ako mama, oco, ja čo som urobil? Nie, čo sa tam pýtaš po spolužiakov? Ja. Hej, a on tak pekne povedal, že a nás to učí zbavovať sa narcizmu. Ja mám jednotku, mňa pochválil. Že čo dobre robili tvoji spolužiaci? Že povedz. A druhé, v čom si zlyhal a chcel by si zmeniť? Že toto, nie? Zaujímavé, že u seba sa pýtaj na zlyhania a u druhých na čo dobre urobili. My presne máme naopak, že ja čo som robil dobre a pozri, ten zbabral, ten urobil, vieš čo, veď dobre, ja som ako Bčko, ale FX-ko dostali ďalší 10. Že skúsme možno tá prvá výzva, že naozaj dať do každej modlitby, Pane, čo mám zmeniť ja? Pre mňa môj svetec, svätý František, a ešte Františky z Chmelnice, ktorý sa modlil, Pane, čo chceš, aby som robil? To je známa jeho veta, že Pane, čo chceš, aby som robil? Čo mám zmeniť ja? Čo mám ja zmeniť? To druhé vám tam dávam, že namiesto kritiky požehnanie. Keď ťa niekto hnevá, tak nehovor o ňom zle. Skúsili ste to niekedy, že tento ma naštval a vy chcete ešte, aby som mu modlil sa, žehnal mu, nie? Nehovor o ňom zle, ale žehnaj ho. Hej, tu mám, že namiesto kritiky žehna, namiesto hnevu miluj. Hej. A opäť ja vám hovorím Božím slovom, že napríklad jedno z najťažších miest, najväčších, hovoria, že to je jedna z nádherných, najväčších perly. Hej. Perl? Sa to povie po slovensky? Perl? Neviem. Perly, najväčšia perla je, čo Ježiš hovorí. Milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vám zle robia. Mnohí hovoria, že toto je niečo, čo kresťanstvo odlišuje od mnohých iných náboženstiev, lebo to je tak náročné, a tak kladiace nárok na nás, že viete, Ježiš povie, lebo ak milujete tých, čo vás milujú, čo také zvláštne? To všetci robia. Viete, požičať tomu, čo vám požičia.
pochváliť toho, čo vás pochváli. Či to nerobia aj ostatní? Ale že jedna z najväčších víziev a najkrajších posolstiev kresťanstva, toho Ježišovho učenia je, milujte svojich nepriateľov. Toto, Pane, odo mňa nechci. To ja nedokážem. Toto chcem. A modli sa za tých, čo vás nenávidia. Tak ako určite. Čiže každý deň modlitba. Ukáž mi, čo mám zmeniť ja a namiesto kritiky žehnať. A to tretie, že jeden skutok lásky denne. No, možno aj poviete, to je nič, to je jeden. Ja si dám aspoň 7. Hej. Nie je veľký, ale pre mňa je veľmi dôležité, že konkrétny. My sme vynikajúci v abstraktných veciach. Hej. Ale potrebujeme byť konkrétni. I preto mňa to tak inšpiruje, že jeden skutok lásky denne, lebo keď som bol kaplánom v Dolnom Kubíne, si pamätám na jedného ministranta, on sa učil tak angličtinu, že každý deň 3 slovíčka. Nie viac, nie menej. 3 slovíčka. Sa mu smiali. 3 slovíčka si trápni, čo? Veď ja počkám 7 dní, 6 dní voľno a potom sa tých 20-30 naučím. Ja mám voľno 6 dní. A on 3 dní, ja som odišiel odtiaľ a sme sa stretli, on stále tie 3 slovíčka, stále aj po niekoľkých rokov. On už vedel nejakých 5000. Tak preto chcem, že jeden skutok lásky denne. Niekto si povie, to je trápne, to je málo. A keď sme to robili všetci, ten jeden deň, ktorý sme tu, to už je 200 skutkov denne. To už je dobré. Nie? To už je lepšie. Takže ja sa blížim k záveru. A ten záver je takýto. Na začiatku som sa vás pýtal, mení modlitba druhých? Áno, odpovede niekedy áno. Samozrejme, aj to treba povedať. Ale vždy mení mňa. Niekedy tých druhých áno, ale vždy mení mňa. A tu je začiatok všetkého. Pretože keď sa zmení tvoje srdce, tak sa začína meniť aj svet okolo teba. A tak práve táto jedna veta, že modlitbou nemením svet okolo seba, ale modlitbou pozývam Pána Boha, aby zmenil svet vo mne. A ja to volám, že a toto je začiatok všetkého. Ďakujeme pekne za vašu pozornosť. Mal som obavy, lebo keď som si pripravil túto tému, ako otec Ivan ma pýtal, tak som si povedal, že len ja hovorím pred budúcimi lekármi a medikmi a viete naozaj, že vysokoškoláci a že toto je možno, že až príliš duchovné, že také až idealistické, ale mňa to veľmi oslovuje, lebo to, čo vám hovorím, aj ja tak chcem žiť. Že preto vám to hovorím, že nie, že vy to žite a ja zatiaľ odchádzam na kapitolu. Viete, že... Myslím si, že aj otec biskup rád odpovedá nejakú otázku. Áno, ak sa chcete niečo pýtať, môže to byť k duchovnému životu, môže to byť k životu cirkvi, môže to byť k mojej osobe, nejaké náuke cirkvi. Ešte jedna výzva, vydržíš, hej? Ešte jedna výzva a už verím a pozbudzujem vás, je to zase len taká drobnosť. Ja počúvam každý deň Biblia za rok. Skúste. Dneska je, myslím, teraz hovorím, že 116, dobre si pamätám deň, lebo ráno som počúval, ako je Filia, Storge, Eros a Agape. Dnešný príbeh Jonatána a Davida. 20 minút denne, je to trošku o disciplíne, lebo ja to ráno počúvam skôr, 20 minút musím stať, by som si pospal, ale ja to chcem dať. Ale ak, tak vás tomu pozbudzujem, je to Božie slovo. Mne to nesmierne, ma to tak požehnáva, že Mike Schmidt, alebo Patrik Taraj, ktorý je hlasom otca Majka, keďže je to náš špirituál v kňazskom seminári a môj rodák, Štvorošina, tak mňa to veľmi oslovuje naplňa, že ten deň je hneď zase s takým Božím slovom. Tak ešte toto som chcel vás možno, že pozbudiť, že k takému predsavzatiu. Nech sa páči. Nie tak, že keď vstúpim do nejakej modlitby, keď som v modlitbe, tak to není mňa. Ale ako sa mám teda... A tak nám to aj zanechal Pán, je Pánova modlitba, to je Otče náš. Hej, to hovoríme naozaj, že to je meradlo všetkých modlitieb. A v tej modlitbe je zaujímavé, že Boha oslovujeme Otec, to je silné, hlboké, nevolá mu, že
že Pán všemohúci, ale Otec, čiže veľmi intimný, dôverný vzťah, Boh chce vstúpiť do vzťahu so mnou. Hovorím mu Oče náš, nie Otec môj, že ma učí, že náš, že aj ten nepriateľ je náš, aj brat, sestra. Že prvé 3 prosby v modlitbe Oče náš sú zamerané na Božie veci. Posväť sa meno, príď kráľstvo, to je buď vôľa. Až potom sú moje, ale jedna je materiálna. Chlieb náš každodenný daj nám, ostatné sú duchovné, odpúsť nám naše viny a chráň nás pred pokušením. Hej. Že mnohí hovoria, že toto je také zrkadlo našich modlitieb, lebo a ja za seba poviem, že podľa tejto modlitby Otče náš sa úplne zle modlím. Lebo ja najprv porozprávam, Pane, toto ma trápi a tu. A potom, že dobre, no tak nech sa tvoje meno posvetí, ale najprv moje veci vybav. Čiže preto. A preto ti to odpovedám, že príklad tejto modlitby Otče náš v praxi v Ježišovom živote je Getsemanská záhrada. Tam je Otče, ak je možné, odním tento kalich, ale nie moja, ale tvoja vôľa sa stane. A to je Otče náš, nie? Buď vôľa tvoja, ako nebi, tak i na zemi. Takže na tvoju otázku odpovedám, že máme príklad Ježiša v praxi, ktorý nie perami, ale svojím životom tú modlitbu žil, ako ju naučil, tak aj ju žil, a potom ešte na kríži. Hej, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha, stále je to Otče. Odpustím, lebo nevedia, čo robia. Modlí sa za nich. Že ako to máme robiť? Modli sa. Všetky modlitby, prosby, úmysly, ktoré máš, predkladaj. Boh chce o nich počuť. Hovor mu, čo ťa teší, trápi, za tvojich blízkych, čo vnímaš ty, že by potrebovali, ale za každým povedz, ale tvoja voľa nech sa stane. Hej. Že toto je Ježiš, ktorý hovorí, ja nechcem trpieť. Oče, ja nech ma minie tento kalich. Hej. Mnohí hovoria, že v Getsemanskej záhrade nám Ježiš ako človek najbližšie. Tam mu celkom rozumieme, že toto som ja, Pane. Lebo ja ťa prosím, že toto nech ma minie, to nech vybaví. Nech toto nemusím robiť rozhodnutie, alebo ak by bolo možné, nech sa toto nestane. Ale tvoja vôľa nech sa stane. Takže tu odpovedám, že za každým pridaj, prosím ťa, možno obrátenie, o milosť pre toho človeka, alebo pre toto spoločenstvo, ale tvoja vôľa nech sa stane. Nech sa páči. Ako sa už je na kapitule? Dobre, ďakujem. Ďakujem za túto otázku, lebo som veľa v hluku tých každodenných povinností a mám rád kapitulu, pretože tam vstupujem do ticha a ho potrebujem. Že od rána všetky normálne povinnosti biskupa, dobré ráno modlitby a tak ďalej, tie moje, a potom už idem, kancelária, stránky aj dneska a zajtrajší idem znova a tak ďalej. Ale mám rád to aj teraz, keď pôjdem naspäť, že idem do toho ticha, lebo je aj niečo ako je digitálny smog a digitálny hluk. Nie len, že vypnete rádio alebo čosi, ale ja tam veľmi, to zázemie také ticho a modlitby veľmi potrebujem. V tomto je výhoda. Fyzicky oddychovať? Áno. Hej. Aj keď trávu, či nie? Áno, presne tak. Váš predchodca, Hej. biskup Tondra, On robil tak, kosu. pán biskup Tondra kosil, ja mám benzinovú kosačku. Aj vertikutátor teraz som použil. Ja mám rád záhradku, veď ja opäť len zdôrazňujem, že Katka je z Tvrdošína, jej maminka vyrastala na Medvezi, preto poznám ju, lebo teraz poviem vetu, ale dobre ju pochopte, že s Katkinou mamou sme chodili na gymnázium. To bolo dôležité. Ja som bol asi tretiak, ale také maminka mala teraz 50, to môžem povedať, takže ona bola nejaká prváčka. Hej. Tak preto ju poznám aj jej manžela Mariana. Hej, takže veľmi dobre. No a ja som z dediny, takže mne je to tam také blízke, že tráva ale myslím na kosenie. Musí dávať pozor. Áno. Hej, takže áno, aj fyzicky. A k tomu ešte, že učíme sa, hej. Aj teraz mávajú kňazi stretnutie formačné, aj volá sa to permanentná formácia, že aj po vysvetení stále býva, niekto to povie, že team building alebo nejaká ďalšia formácia, my to máme duchovné formáciu. A teraz páni kapláni mali stretnutie s odborníkom na to, že pomôžte nám, ako správne oddychovať. Ako vedieť oddychnúť. Hej. Že je to veľmi dôležité aj po tej stránke tej psychohygieny.
a radíme sa tiež s odborníkmi, lebo je to tiež dôležité načúvať odborníkom. Takže pre mňa je, áno, aj potrebujem si pospať niekedy, že poviem, neprídem ráno, lebo si potrebujem pospať a ja viem, že napríklad, no dneska prídem relatívne v dobrom čase, ale niekedy prídem neskoro, tak poviem, už vedia, že potrebujem dospať veci. A mám rád les a prírodu, aj také práve tú trávu, myslím, teda trávnik a také, hej, tieto skalku tam mám a také veci. Hej. Cestnák som si nasadil na zimu, a teraz zime a teraz už mi rastie pekne. A veľmi ma oslovila ešte aj takáto vec, že asi ste sa s tým stretli, že mnohí povedia, v prírode si oddychnem. Že vychádzka do prírody, vyvetrám si hlavu. Alebo v záhradke, že keď sa dotýkam tej hliny, hej, takže si oddychnem. A počul som jedného pána vysvetlenie, ktoré mi je tak blízke, ktorý povedal, že prečo človek hovorí, že v prírode, keď vôjde do prírody, do lesa, na hory alebo do záhradky, že si oddychne. A jedno z vysvetlení je preto, lebo človek vstúpi do harmónie a poriadku. Že my žijeme veľakrát v dobe chaosu. Taký známy filozof Zygmunt Bauman hovorí o tekutej spoločnosti, že nič nie je stabilné, nič neplatí, stále čosi je v pohybe. A do prírody vstúpite a zrazu zistíte, že tu platia stále pravidlá. Viete, že napríklad príroda nedokáže prevrátiť noc a deň. My hej, a študenti ešte viacej. Hej, že v noci žijem a cez deň spím. Hej. Alebo svetlom pouličným si to dokáže meniť, že si predĺžujeme a tak ďalej. Príroda je zotmenie. Tam nie je, že teraz si rozsvietime v lese medvedík, v les. Hej. Viete, že platia pravidlá, že noc je noc a deň je deň. Že jar je jar a po nej ide leto, jesen, zima. Že môže byť teplá alebo studená zima, ale nenahradíme to, že nepreskočíme to. Povieme, tento rok bola studená zima, ale nepoviete, že tento rok zima nebola. Možno, že je studená jar, ale neznamená, že je studená jar, ale nevypadne to. A že preto my radíme do prírody, lebo ideme do toho poriadku, v ktorom sme boli stvorení. I z tej harmónii, dneska deň planéty, deň Zeme, že tam platia zákonitosti, ktoré my vnútri cítime, že sú v poriadku, že oni sú v našej prirodzenosti, v našom DNA. A že tam v prírode povieme, že prečo si tu oddychnem? Prečo, keď sa tam hrabkám v tej pôde a v kvetoch, že tak som si oddychol. Že až dotykom. Alebo si v Božej prírode, kde platia pravidlá. Kde ani po 2000 rokov alebo miliónov rokov sa nezmenili. Len neodhlasujete. Viete, nemôžete odhlasovať, že od zajtra les nebude toto produkovať a bude inak. Ako to chcete zariadiť? Hej? My si hociaké somary my odhlasujeme, hej, v parlamente a myslíme si, že sú na požehnanie spoločnosti, ale tá príroda, tam platia stále pravidlá. Ja mám rád hviezdnu oblohu, pomaličky dorastá mesiac. A prečo je to tak? Lebo je to stále tak. Že on sa nepýta, že ale odhlasujme, že teraz nov mesiac sa nebude a budeme ho inak. Môžete si odhlasovať, čo chcete. Sú zákonitosti. A my do tej zákonitosti Boh nás sadil. Preto ja mám rád prírodu a prechádzky. Aj väčšinou priznám sa, že e-bike, hej, že idem do Levodských hôr, teraz kopcov. Ale prečo sme tam doma? Lebo tam zistíte, som súčasťou harmónie. Tu nie sú tekuté veci, tu nie je chaos. Tu sa veci nemenia podľa toho, kam vietor, tam kabát a kde väčšina, čo odhlasovala, alebo čo si zmyslíme. Príroda má svoje pravidlá, lebo sú do nej dané. Ja vám hovorím, že aj do nás sú dané veci. Len ich niekedy tlačíme. Tie, čo som aj povedal, že v modlitbe odhaľujeme, že milovať druhého je OK. Nenávidieť nie je OK. Odpúšťať je OK. Neodpúšťať je nie OK. To nie je a tak ďalej môžeme v tom pokračovať. Aj. Byť pravdivý, byť láskavý je v harmonii s Božou vôľou. Všetko, čo sa tomu protiví, môžeme si to odhlasovať, môžeme si to zariadiť, ale nie je to v harmonii s tým Božím poriadkom. Aj v nás, ktorý je. Tak preto aj toto som chcel, že keď hovoríte o tej kapituli. Slovci ešte hrávajú na tom dvore tam futbal. Už maličko. Prešli sme. Tekla lopta na cestu. Začali sme aj ja s nimi, florbal teraz beží. Hej.
Veľa toho nenabehám, ale hlavne som pozične dobrý. Ale hrávam s Boslavcami. Na náš fakultný turnaj pri záhradni. No, skúste, to je výzva. Tam jediné, prvý raz sa tak okúňali, že biskupa, viete, aby a už teraz sekajú po nohách. Ale aj ja ich. To sú také na zabavenie. Normálne, potrebujeme si oddychnúť. Ja by som sa chcel opýtať, že keď niekedy v živote ste možno boli pred nejakými ťažkými životnými rozhodnutiami a ste sa možno nevedeli rozhodnúť, či ísť, neviem, doľava, doprava, a keď ste sa tak možno modlili a pýtali sa Pána Boha a prosili ho teda, nech sa stane jeho vôľa, tak ako ste vedeli, keď ste sa rozhodli pre nejakú cestu, že či je to tá cesta, ktorú Pán Boh chcel, že či sa nemohlo napríklad stať, že Pán Boh vám ukázal nejakú novú cestu, ale vy ste sa rozhodli pre tú druhú a odmietli tú Pánovú cestu, že ako to človek rozliší, že ktorá je tá Pánova cesta? Dobre hovoríte, a ťažkú vec sa pýtate, lebo ja vám chcem na to odpovedať, že neviem. Som vás nepotešil, čo? Neviem. Poviem vám takto. Sú veci, ktoré sa dajú rozlíšiť tým, keď to je jasne dobro a zlo. Pán nás nikdy nepozýva na cestu zla. Viete, že tam nie, keď je jasné rozlíšenie. Ale učitelia duchovného života sa pýtajú, čo keď aj jedna, aj druhá cesta je dobrá. A to sú rozhodnutia. Hej, že napríklad poviem, čo keď mám povolanie do manželstva aj do zasveteného života. Veď jedno aj druhé je dobré a požehnané. Hej, že v čom? Tak jedna rada je, že taká duchovná, že trošku si modelujete tú situáciu, v ktorej by ste sa mali ocitnúť a vnímate, že ako sa v tej, nie že predstave, ale v tej myšlienke cítite. Málo kedy, iba niektoré sú prípady, že nebo sa otvorilo a zaznel hlas. Hej, že ja som taký nemal. Že niektorí povedia aj svedci, ale nie svedci, že ja som normálne v srdci pocítil, ako by mi niekto povedal, urob toto. Normálne až fyzicky. Tak ja takýto dar nemám, ale Boh sa prihovára rôznymi situáciami a teda jedna z tých takých aj mojich rád je, že skús si predstaviť, že dobre, ak by som sa rozhodol takto, čo to vo mne vyvoláva? Cítim sa pokojný, alebo toto nie, asi. Hej, teraz ja poviem, že niekto sa rozhoduje medzi kňazstvom, poviem konkrétne príklad, medzi kňazstvom a manželstvom, tak ja im odporúčam, že skús si predstaviť, že si kňazom. Ale to nie len toto, že Pán s vami je hore v srdciach a tak ďalej. Ale vôbec ten život, veď trošku sa pozastav dlhšie nad tým, nie, že učeníci Emauskí, ďakujem pekne za tie slova, že oni sa zastavili. Hej. Toto je, že zastaviť sa. A celý z rodiny povedali Ježišovi, že skúsi, vieš si predstaviť ten štýl života, spôsob života a tak ďalej. A niekedy tam povie, neviem si to predstaviť. No, tak ti Pán Boh asi dáva odpoveď, že neviem si to predstaviť. Hej. Vieš si predstaviť manželstvo, rodinu, deti? Áno, toto si viem predstaviť. Hej. Dobre, a teraz ideme ešte ťažšie. A toto je naozaj ťažšie, čo teraz poviem, lebo to je náročné. Keď sú obidve veci dobré, môj veľmi dobrý profesor biblika, Claudio Bottini, mi raz povedal, František, vyber si tú cestu, ktorá ťa privedie bližšie ku Kristovmu krížu. A to je správna cesta. Ťažké. Hej. Ale pre niekoho ten bližšie ku Kristovmu krížu je napríklad, keď hovoríme manželstvo. Pre niekoho povie, to by som mal asi ľahšie. Pre mňa ten Kristov kríž je možno toto, to druhé. A to už je také až mystické, že keď aj to je dobré, aj to je dobré, ako si vybrať? To, čo ťa bližšie privedie ku krížu, nie ku sláve, ku Kristovmu krížu. Že sa viac pripodobníš Kristovi v tom utrpení. Hej. A to je také biblické, pavlovské, nie? Že ja nechcem vedieť medzi vami nič iné, iba Krista ukrižovaného povie. Vedieť, nie vidieť. Povie vedieť, čiže, hej. A povie Krista ukrižovaného, nepovie Krista vzkrieseného. Tak asi je to na tým pravdy, že to, čo ťa privádza k tomu, to, čo som povedal aj teraz, že keď musíš odumierať, že ja sa musím na neho usmiať, musím. Chcem byť láskavý, chcem odpúšťať, mám sa modliť za nepriateľov. Pane, však to je kríž. Áno, preto si pozvaný k tomu ukrižovanému. Potom je len jedna voľba, to manželstvo. No, niekedy sa nad tým zamýšľam, ďakujem za túto vec, váš postreh, že ja napríklad s obdivom pozerám na rodiny, lebo ste tu aj z grécko-katolického prostredia,
kňazi ženatí v grécko-katolíckom. Hej? S obdivom preto, lebo je to veľmi náročné. Hej? Ja to mám v tomto prípade, keď ich porovnávam, a keď som bol aj kňazom, ľahšie, lebo teraz si predstavte, že príde situácia, že preloženie na iné miesto. A ten biskup musí zvažovať manželku, jej prácu, zázemie, deti, školu. Teraz si zoberte, že rodičia sú s tým uzrozumení, lebo oni vyrastali, že pred pánom biskupom povedali, dobre, berem si kňaza budúceho, tak manželka, tak budem zdieľať jeho osud. Ale prídem ja, 15-ročný jeho syn, a poviem, to si ty slúbil, oco, ja niekde nejdem. Čo mňa potom, čo si ty dal za záväzok? Takže obdivujem toto, že ten záväzok. A niekto sa povie aj že chudáci, vy rímokatolíci, nemôžete sa ženiť. Nie, tak celkom je to také chudáctvo. Má to svoje aj veľmi také ľudské stránky, ktoré sú, preto hovorím, s obdivom, aj voči biskupovi, viete, vladykovi, že keď raz to rozhodovanie ako, kde si zoberte, že oni idú do iného prostredia, bývali v nejakom byte na fare a teraz prídu a povedia, no toto si tu poprerábajte, zatiaľ budete bývať v jednej izbe, ale tam na tej fare sme mali každý svoju izbu. Áno, a teraz ste inde. Veď to poznáte, ja teraz hovorím aj za seba, že ak ste si zvykli na istý štandard, dolu už nepôjdete. Nižšie nepôjdete. Urobíte všetko preto, aby ste dolu nešli. Hovorím aj za seba. Keď som mal pred 50-kou, tak moji blízky mi hovorí, ja som po 16 rokoch si kúpil ďalšie auto a mi povedali, František, roky ti pribúdajú, kúp si vyššie auto, ja som v Kežmarku, je tam veľa snehu a chodil som domov cez Tatry na Oravu, tak štvorkolku, ja mám Toyotu, hej, Corolla Cross. Tu vám poviem, ja už si nižšie nekúpim. Ja si radšej odšetrím, ale ja vám už do fabíky nepôjdem. Ako viete, to hovorím tak ľudsky, veľmi jednoducho, ale to platí aj v iných veciach. Oveľa v ťažších. Toto sú také prozaické, úsmevné veci. My, keď si zvykneme na istý štandard, my už nechceme ustúpiť. A toto je tragédia. Že to je tá nevýhoda v spoločnosti, ktorú voláme konzumná. Prečo by som mal mať 2 jogurty, keď doteraz som mal 20? Ja si chcem vybrať. Dobre, stačí ti 2. Ja chcem 20. Ja chcem v nedeľu mať otvorený obchod. Veď ale v sobotu kúpiš. Ja chcem v nedeľu. Vždy som mal v nedeľu otvorené. Hej? Čiže toto je taká výzva aj pre nás. A preto je to náročné, keď hovoríte Deň Zeme, že my nechceme stiahnuť. My chceme nejako, aby tá zem sa uzdravila, ale my zo svojich štandardov nechceme ustúpiť. To tak nepôjde. Chceme, aby to tu naplno išlo, makalo, aby všetky išli, ropa prúdila, elektrika svietila a hospodársko kvitlo. A nejako to urobte, aby tých skleníkových efektov bolo menej. No, neviem, ako sa to urobí. Preto je to, lebo sme si zvykli na štandard. Istý. Ale to aj vy máte. Ak mi poviete, že nie, tak klamete. Ja to tiež mám. Mám istý štandard a ja už, viete, že... Preto až taký banalit, že na dovolenku ja si priplatím, ale ja chcem vlastnú izbu. Ja viem, nie, 8 na izbe. A vecko na druhom poschodí. Pamätáte sa, keď ste boli malí a 4 a 5 na izbe a v pohode? A dneska už, maximálne 2 a 3 na internet. A keď nie, tak si zaplatím súkromie, privát. Nie je to tak? Je. Že toto je. A v kresťanstve je to niekedy tak, viete. Preto hovorím tú pravdivosť evanjelia, že modlitba ma premieňa, učí ma pozerať na svet tými Božími očami, nie mojimi. Rád odmietal, ste spomínali vlastne o tom marnotratnom synovi, o jeho bratovi, že teda tie skutky, ktoré robil, že teda budú všetko dobré, že tam láska, že bez tej lásky je to teda slobodná. A my sme teda s kamarátom mali už tak dosť dávno dosadu takú debatu, že čo môžeme robiť preto, aby tá láska teda bola taká skutočná. No veľa sme toho teda múdreho neprišli. Čo urobiť preto, aby tá láska bola taká skutočná? Mne napadá mi, že keď kresťanstvo hovorí o človekovi, o Ježišovi Kristovi, tak používa výraz, že nový Adam, stvorenstvo. To znamená, že verím, že to je od Ducha Svätého. Poviem ti vetu, ktorú ja som mal na mojom primičnom obrázku. To je obrázok, keď má kňaz prvú svätú omšu. A
A mňa veľmi vtedy oslovoval a toto ti odpoviem. Človek sa stáva najviac sebou samým a najviac sa stáva teda človekom, keď sa stáva podobný Bohu. Zajímavé, že čím sa viac človek pripodobňuje Bohu, tým sa viac stáva sebou samým, lebo vieš prečo? Sme stvorení na Boží obraz. Hej. Preto to hovorí to napodobňovanie Boha. Preto Ježiš často hovorí, že buďte milosrdní nie ako chcete, ako je milosrdný Otec. Hej, milujte ako. Hej, alebo milujte sa tak, ako ja som miloval. Nie hovorí, že milujte sa. To my sa pomilujeme všelijako. Hej. Hej, ale Ježiš nám povie, ako ja som vás miloval. Čiže tam dáva tú mierku stále ako ja. Hej, tú referenciu. Keď je manželstvo a číta sa čítanie, že ženy, buďte podriadené svojim mužom, tak mnohí hovoria, že to čo je za stredovek? Ako tu je emancipácia. A ja im vždy hovorím, dočítajte do konca. A tam je, muži, milujte svoje manželky, však ja mám moju manželku rád, ako Kristus miluje cirkev. Aha, to je čosi rozdiel. Ako Kristus miluje svoju cirkev, že vydal seba samého za ňu. Tak to hovorí Pavol v liste Kolosanom. Hej. Čiže toto, ak hľadáš referenciu, že ako lásku, tak možno je to také banálne a jednoduché, ale asi to, aj mne to funguje, že čo by robil Ježiš na tvojom mieste? Čo by si, Pane Ježišu, ako by sa zachoval? Toto sa pýtaj. Že to aká láska? Čo by Ježišu si ty povedal, keby teraz... Ja viem, čo by som ja urobil, ale ako by sa Ježiš zachoval? Preto tak apelujem, že čítajte evanjelia a poznávajte Ježiša. No najskôr musíte poznať, aby ste robili ako on. Preto ten apel, že čítajte Božie slovo. Evanjelie majte poškrtané, vypísané, prerozímané, popočiarkované, vyfarbené, lebo chcem byť ako on. Prečo to toľko čítaš? Lebo chcem byť ako Ježiš. Hej. Kto nepozná písmo, nepozná Krista. Hej. Preto sme zase tam. Ale aj to poviem, že mne nestačí, teraz mám taký slogan niekoľko dňový, lebo mňa oslovil, a tak ho využívam, že nestačí, že hovoríme o sebe, že sme veriaci. Potrebujeme svoju vieru žiť. Nielen hovoriť, že sme veriaci. Mnoho ľudí hovorí, že sú veriaci. Prosím vás o to, že žiť našu vieru. Nielen hovoriť, že sme veriaci. Že ja som veriaci a chodím do kostola. To nie je ešte žiť svoju vieru. Chodenie do kostola nie je žitie. To je čerpanie z prameňa, kde ja musím ísť, lebo potrebujem, ale žiť svoju vieru. Buď ako Ježiš. Pýtaj sa, čo by si Ježiš robil na mojom mieste, čo by si ty povedal, čo by si sa ty zareagoval, ako by si sa ty zachoval. On ti povie. A čo robiť, keď je Boh v tej situácii, kedy by mohol niečo povedať? Teraz ťa nepoteším. Daj Pánu Bohu čas. Opäť Božie slovo. Podobenstvo kúkoli a pšenici. Máme ísť a hneď ho vytrhať? Nie. Počkajte do úrody. Potom pôjdete pozbierať. Boh nás učí trpezlivosti. Nie len voči nám, ale aj voči nemu. Dopraj Pánu Bohu čas. Boh nekoná. Pane, ale ja ťa teraz prosím, tak teraz ty zakonaj. Boh, ešte jedna veta. Daj mu čas a ešte jednu vetu ti poviem. Dôležitú aj pre mňa v mojom živote. Boh odpovedá aj mlčaním. Že keď nereaguje na moje modlitby. Hej, jeden môj spolubrat mi povedal, že František, ak sa modlíme, aby bolo veľa mnohokňazských povolaní a Boh tých mnohokňazských povolaní nedá. Aj to je jeho odpoveď. Že nevypočuje. A povie, premýšľaj, prečo vám nedám, prečo ti nevypočujem. Hej, premýšľaj. Čo ti tým chcem povedať? Boh odpoveda aj tým, že neodpoveda. Ale daj mu aj čas. Našťastie, preto ti to hovorím, že teraz, keď bola veľkonočná oktáva, tak tam bol napísané na paškali, tá veľkonočná svieca, že on je alfa a omega. Boh nie len alfa. On niekedy musí byť trpezlivý, že počkaj ešte, volá sa to, že počkaj na druhé slovo Boha. Boh nikdy nehovorí len raz. Povedal? A preto ja mám aj moje skúsenosti, že pri Abrahámovi, choď obetuj mi svojho syna. Tak to snad nemyslíš vážne. Ale urobím to, lebo zdá sa mi to čudné, jediný syn vymodlený a ty chceš, aby som obetoval, aj kniha Genesis, 22. kapitola. A potom povie, nevzťahuj ruku na svojho syna. Ja by som povedal, tak čo chceš vlastne, Pane Bože? Raz povedz, potom nevzťahuj, tak čo chceš? A vidíte, koľko mu to trvalo. To je nádherný ináč príbeh. Nádherný,
Všimli ste si v tom príbehu, lebo boli aj také vysvetlenia, že to, akého Pána Boha veríte, ktorý chce ľudskú obetu? Veď to čo je za netvor? A vy hovoríte, že to je milujúci otec? A ja mu hovorím, počkajte na druhé slovo Boha. Nielen na prvé. Aj tie také úsudky, súdenia, nesúďte, veď počkajte, veď dajte Pánu Bohu čas. Ale tam je nádherná veta, keď idú sluhovia s ním, s tým Abrahamom a Izákom, tak povie, vy tu zostaňte, my so synom pôjdeme a potom sa vrátime. Jak sa vrátime? Však Boh mu povedal, že má obetovať. Tak sa vrátim a nevrátime. A tí aj duchovní otcovia a staroveku hovoria, cirkevní otcovia, že Abraham tak dôveroval Pánu Bohu, že tam je už aj náznak skriesenia. Že neviem ako, ale Pán Boh mi toho syna vráti. Lebo ja mu dôverujem, že taký je Boh. Že Pán Boh mi nemohol chcieť syna, jediného syna, ktorý mi slúbil, že potomstvo, že mi ho vezme. Neviem ako, ale dôverujem Pánu Bohu a preto on hovorí, my sa vrátime. Ale keď čítam, Abraham, táraš, vedieš obetovať syna. Ako sa vrátime? A oni hovoria, nie, preto je to, že Abraham uveril, že to je tá abrahamovská viera. No, že verí Pánu Bohu, že Pán Boh nejaký spôsob nájde. Neviem ako, ale nájde. To je niekedy naša taká, že neviem, Pane, nerozumiem, asi to prevyšuje mnohé moje veci, ale keďže verím v Teba, že si Boh, ktorý si môj otec a ja som presvedčený, že mi nechceš zle, lebo ak mi chceš zle, tak nie si otec milujúci. Ak nie si milujúci otec, tak čo to je za Boha? Všetko celé zle, nejdete sa rútiť. Ale ak si milujúci otec, viem, že mi chceš dobre, tak hoci teraz nerozumiem, dôverujem ti, že ty nájdeš spôsob. Ako to bude pre mňa požehnaním. Hoci teraz sa mi zdá, že to je skôr na moju zlobu alebo pokarhanie, ani na požehnanie. Sú to veci také zvláštne. Keď povie potom na Veľkú noc, že šťastná vina. Čo môže byť šťastné na vine Adama a Evy? A museli čakať ľudstvo tisíce rokov, aby povedalo vetu, že šťastná vina, pre ktorú k nám prišiel vykupiteľ. Inak by neprišiel vykupiteľ. No tak čo? No tak by neprišiel. Mohli sme byť v raji. Takže Pán Boh je nielen alfa, ale aj omega. Nehovorí vždy. On aj mlčí. To nehovorí milá, hovoria svedci. Matka Teresa hovorí, nie? Čítali ste, že noci tmy, temnote, Terezia z kríža, z Avily hovorí Jan z kríža, o nociach, o dní, o mesiacoch, rokov temna. A poviem, akože temno, však svetci, nejaké svetlo, milosť posvedcovia sa chodili na sveté príjmanie a predsa. Boh aj mlčí. Aj vtedy je pri nás. Žalm 23. Ty si so mnou. To nie je želanie. Ty si so mnou. To je za seba, ale ty si so mnou. Aj keby som mal ťa preklínať a povedať, že nie svieš, nič na tom nezmení. On je so mnou. Židia majú také. Žid visí na brale nad morom a duje do neho vietor, bije, on tam hompala sa už poslednými rukami a vietor, búrka, hompala sa a on kričí na Pána Boha. Môžeš posielať aj vietor, môžeš aj dážď dosielať, aj silnú búrku. Aj tak ma nedonútiš, aby som v teba neveril. Nie, aby som v teba veril. Nedonútiš, aby som v teba neveril. Krásne, sa to veľmi páči. No my stále myslíme, že máte niekedy pochybnosti vo viere? Mám. A myslíte si, že neveriaci nemajú pochybnosti o svojej neviere? Majú. Možno ešte väčšie. Čo ak Pán Boh je? Sa ho spýtajte. Ty neveríš? Neverím. A čo ak Pán Boh je? Chesterton hovoril, že neveriaci iba môžu vďačiť Pánu Bohu, že sú neveriaci, lebo majú v koho neveriť. Keby nebol, tak koho veríte, čo nie? Ja neverím v Boha. No, vďaka tomu, že jestvuje. Nemôžeš neveriť niekoho, kto nie je. Ak nie je, tak nie je. Na čo hovoríš, že neveríš? To sú také bodmoty. Otec Ivan, zasiahnite. Thank you.